Viktor Hugo, známy francúzsky spisovateľ, svojho času vyhlásil, že k dobrej knihe treba dobrých čitateľov. Tak ja pevne verím, že len tých najlepších čitateľov si nájde kniha Sladký život, ktorú napísala moja ďalšia hostka Jana Micenková. Dobrý deň, Dobrý deň. Janka, tak vaša kniha sa dostala medzi desiatku najlepších slovenských publikácií a budeme teda možnosť zabojovať aj o ocenenie Annals of the Litera 2018. Čo to pre vás znamená? Lebo ide v podstate o prestížne ocenenie. Mm-hmm. Čo si myslíte, prečo si porota vybrala okrem iných aj tú vašu knihu? No, pre mňa je to veľká pocta, pretože naozaj vyberali z veľa knih, asi 230, čo vyšli za celý minulý rok. A vlastne vážne som to nečakala, pretože je to moja prvá debutová kniha, takže ja som si myslela, že to bude nejaká kniha pre pár mojich kamošov. Ale v podstate, čo som potom čítala názory porodcov, tak ich zaujalo to, že je to taká podľa nich akoby generačná výpoveď súčasných 30-tníkov alebo 30+, a že sú to také odpozorované veci zo života a dosť autentické, takže veľa ľudí by sa mohlo v určitých postavách aj nájsť. Tak to ma veľmi zaujíma, lebo ja som práve tá generácia 30+, a teda dočítala som sa, hej, že pod humorným alebo vtipným povrchom sa skrýva taká tá generačná výpoveď súčasných 30-tníkov. Výpoveď o čom? Alebo skúste nás tak trošku nasmerovať, kto sa tam nájde v tejto knihe. Súčasní mladí ľudia, napríklad rada uvádzam taký príklad, ľudia, ktorí napríklad vyštudovali rôzne humanitné obory, ktoré sú síce zaujímavé, ale v dnešnej dobe sa potom človek veľmi ťažko uplatní, takže napokon niekedy sa stáva, že skončí nejaký ako čašník, čašnička, mm-hmm, alebo tak. Takže z týchto vecí si tak robím viac menej takú trpku, srandu. A potom vlastne aj ľudia, ktorí sa obklopujú rôznymi vecmi, zbytočnosťami, ako dnes máme všetci všetkého strašne veľa, ale vlastne potom aj nevieme, čo by sme chceli. Takže aj takéto vlastne postavičky. Uh-huh. A je táto kniha teda výlučne pre 30-tníkov, alebo si ju môžu prečítať povedzme aj 20+, aj mladší, aj starší? Kto sa v ňom každý nájde? Určite aj 20+. A je tam aj pár poviedok, ktoré sú pre staršiu generáciu a sú tam aj názory vlastne staršej generácie na tú našu generáciu, ktorá je taká hľadajúca sa alebo plácajúca sa väčšinou od niečoho k niečomu. A vlastne je to dosť inspirované vlastne niektoré poviedky východom, východňarským prostredím a pár dialogov, monologov je to aj vo východňarčine. Uh-huh. A viem, že tento týždeň má byť v súvislosti s vašou knihou beseda, uh-huh, kde sa bude konať. A čo sa teda od tejto besedy môžeme sľubovať? Čo sa tam čitatelia dozvedia? Alebo čo si myslíte, aké otázky vám tam položia? Tak jedna beseda bude vlastne teraz v stredu v knižnici v Prešove, na Prešovskej univerzite, a to bude od jednej. No a tam, neviem, tam sa asi bude riešiť celkovo asi, ako som tú knihu písala, inšpirácie a tak. A druhá beseda je štvrtok, to je tu na vo vedeckej knižnici v Košiciach, tá bude od 4. hodiny. No a tam asi budeme vlastne riešiť dosť to, ako ma ovplyvnili Košice, východ pri písaní tejto knihy a taktiež ako som spolupracovala so svojou kamarátkou, ilustrátorkou, ktorá tú knihu vlastne ilustrovala. Áno, treba povedať, že vy ste rodáčka z Košic, ale ano, žijete v Česku, v Prahe. Je to trošku počuť. Áno. No, asi a je to trošku počuť, ale menej ako u Andrej Verešovej. Nemusíte si teda robiť starosti. Povedzte mi, vy sa tak teda zaujímate aj o tú slovenskú tvorbu, že sledujete teda, čo sa píše, čo vzniká, čo prichádza na pulty každoročne, pokiaľ ide teda o slovenských autorov a možno zvlášť práve tých z východu a z Košic? No, teraz už áno. Teraz som, ja som predtým študovala slovenský jazyk, takže tu, uh-huh, som veľmi veľa čítala slovenských autorov, ale potom nejak sa mi to zajedlo, takže som začala čítať skôr tých zahraničných alebo tak, ale teraz, keď už sa zase začínam trošku pohybovať v tomto prostredí, tak ma samozrejme zaujíma, čo píšu aj ostatní, takže teraz už som sa začala zaoberať súčasnými slovenskými autormi. Ale priamo ešte som vlastne nenatrafila na niekoho momenta. To by vás nejako príliš, povedzme, zaujalo? No, niečo ma zaujalo, mm-hmm, ale nebolo to z východu. Mm-hmm. A koho by ste mohli tak spomenúť ako svojho obľúbeného autora, či už slovenského alebo svetového? Teraz som objavila slovenského autora, ktorý tiež vlastne je teraz v desiatke Annals of the Litera, volá sa Richard Pupela a napísal knihu Čierny zošit, a to sú také až tak zvláštne hororové poviedky, mm-hmm, ale je to taký skôr psychologický realizmus, nie horory typu Stephen King, ale skôr také, a je to veľmi dobré. To si myslím, že to je výborné a to by som doporučila. Takže pre všetkých fanúšikov tohto žánru. No.
takých temných vecí. No. Je to celkom vhodný typ. A pokiaľ viem, vy ste aj teda režisérka, ak píšete knihu, tak sa na to povedzme už aj takto pozeráte, že ako by to mohlo vyzerať potom na tom filmovom plátne? Ja sa skôr zaoberám divadlom teraz, keď som vyštudovala FAMU, filmovú školu, ale keď píšem poviedky, tak až potom, keď ich dopíšem, tak je tam pár takých, ktoré keď som si spätne prečítala po sebe, tak som si ich už potom začala predstavovať, ako by mohli teoreticky vyzerať vlastne na divadle. A ešte jedna taká otázka. Uvidím, ako mi ju teda zodpoviete, lebo pre mňa ako laika je to celkom také zaujímavé a som celkom taká zvedavá, ako to v súčasnosti vyzerá, lebo vy ste spomínali, že ste teda debutantka, že je to vaša prvá kniha. Ako to teda vyzerá v praxi, že človeku napadne povedzme nejaká myšlienka, povie si, a tak viem písať, tak skúsim napísať knihu a čo potom? Ono to bolo tak, že som v roku 2012 sa zúčastnila súťaže poviedka, kde som získala prémiu. A to bolo po dlhej dobe, čo som napísala poviedku a keďže to malo takýto úspech, tak som sa rozhodla, že skúsim napísať ďalšie. No a v priebehu tých pár rokov som si písala a potom vlastne som oslovila nejakých vydavateľov. Jednému sa to nepáčilo, ale do pána Marančina to zaujalo, takže vlastne mi to ako vydal. Takže v podstate, keď človek má nejaký nápad, ak má nejakú inšpiráciu, ak niečo napíše, tak v podstate len skúša šťastie, že to posiela teda do rôznych vydavateľstiev a rôznym ľuďom a čaká teda na odpoveď? Ono je dobré mať za sebou niečo, ako tá súťaž poviedka, že sa už človek akoby dostane trošku medzi tých ľudí, medzi tú komunitu a tam už potom už je to lepšie, potom sa s tými ľuďmi diskutuje lepšie, že pošlem ti. Áno, to som ja, takto, jasné, no. To som ja, bola som tam a tam a ale myslím, že zrovna pán Marenčín, jeho vydavateľstvo je také, že aj na svojich stránkach to má napísané, že príjma rukopisy aj od neznámych ľudí, že ho to zaujíma aj takých, čo sa nikde neumiestnili. Takže je to možné aj skúšať určite. Takže možno aj inšpirácia alebo užitočné informácie pre niektorých našich divákov, ktorí možno práve majú takéto spisovateľské črevo, tak toto poviem. Janka, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli medzi nás a drží vám samozrejme palca. Sme zvedaví, ako teda dopadne a na Soft Litera. Ďakujem. Všetko dobré, majte sa, dovidenia. Dovidenia.